Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. V tejto lekcii sa budem venovať callbackom, čiže funkciám spätného volania. Callback je taká funkcia, ktorú použijeme ako argument v inej funkcii. A táto iná funkcia tento callback zavolá. Avšak keď používate nejaký framework, napríklad Laravel, tak síce tento callback zadefinujete, ale o volanie sa už postará samotný framework. Zavolá túto funkciu napríklad pri metóde get routu, keď príde požiadavka na nejaký konkrétny adresa, na nejakú konkrétnu cestu. To si ukážeme aj v Laraveli, preto túto lekciu začnem inak ako zvyčajne. Nepoužijem svoj skript PS, ale použijem MAMP, kde si spustím servery, Apache server a MySQL server. Musím zadať heslo, zvýšené bezpečnostné opatrenia v operačnom systéme, ktorý nazývam Moavská púšť. Toto nebudem potrebovať. A teraz si spustím Visual Studio Code. Spustím ho inak, ako zvyčajne. Kliknem pravým tlačidlom a vyberem si PHP. Priečinok. Projekt. Tu si pridám nový súbor. Nazvem ho CB ako callback, PHP. No a vytvorím ten callback tým najnutším spôsobom, akým viem, ktorý používam v JavaScripte. V dokumentácii o PHP som tento spôsob vypárané nenašiel, ale funguje. Tak buď som zle hľadal, alebo si to neviem vysvetliť inak. Takže mám funkciu a nazvem tú funkciu daj mi funkciu. Použijem skratku daj mi funkciu. To bude tá funkcia, ktorá bude očakávať ako svoj argument inú funkciu. Tak tam dám $f. Zabudol som na ten úvodný znak PHP. No a teraz to je tá iná funkcia, funkcia, ktorá očakáva ako svoj argument inú funkciu a potom tu inú funkciu aj zavolá. No a tá funkcia sa volá takto. Prečo používať to volanie, ktoré sme použili v prvom dieli o callbackoch, keď to môžeme použiť aj takto. No a teraz si zadefinujeme ten callback. Ten nazvem CB callback. No a táto funkcia jednoducho niečo len vypíše do konzoly. No a môže to byť nejaké emoji, ale najskôr si to emoji ešte aj zväčším. A jednotka. A teraz príde to emoji. Použijem klauna. No a teraz zavolám tú funkciu, ktorá očakáva ako svoj argument funkciu. Tak tú funkciu sem dám CB. Uložím to. A teraz môžem napísať iba PHP, tak som si nastavil môj lokálny server, že dokáže zobrazovať na tom istom lokalhoste v podstate dve rôzne domény. Doménu PHP a aj doménu Laravel. Nepoužil som žiadnu koncovku, stačí mi napísať PHP, potom dám lomeno cb.php. Zabudol som tam na bodku. cb.php. Tak spustím to. A
vidíme, že tu máme toho klauna. Ešte si to môžeme zväčšiť na 500% a máme klauna. Tak náš callback funguje. Ukážeme si ešte ďalšie dva spôsoby, ako možno definovať funkciu. Toto je klasická definícia funkcie. A môžeme využiť anonymnú funkciu, ktorú priradíme do nejakej premennej. Tiež to môžem nazvať cb. Teraz pri volaní musím samozrejme použiť tiež cb. Uložím to a pridám tam ešte ďalšieho klauna alebo nejakú ďalšiu ikonku. Pridám ku klaunovi darebáčku, aby sme videli, že či to funguje aj takto. No a teraz nám ukazuje chybu, pretože keď použijeme takto anonymnú funkciu, ktorú priradíme do premennej, tak treba to ukončiť. A chyba zmizla. Takže teraz, keď stránku obnovím, tak už tam mám aj tú darebačku. A ešte jeden spôsob. Ale skôr ako vám ukážem ten, tak skúsime teraz si zavolať tú funkciu spätného volania, ten callback klasický, tak ako to je v dokumentácii. A keby som teraz postupoval mechanicky, že by som si povedal, že tam musím dať meno tej funkcie do odzoviek a dal by som tam to F-ko, tak by mi to nefungovalo. Keď obnovím stránku, tak nič tu nemám, pretože toto je anonymná funkcia, ktorá je priradená do premennej cb. A keď zavolám tú funkciu, daj mi funkciu, tak táto funkcia sa priradí do premennej f. Takže musím zavolať to takto, bez tých apostrofov. Pretože opakujem, táto funkcia nemá žiadne meno. A táto funkcia funguje tak, že používa meno funkcie. No ale funkcia nemá meno, tak nemôžem tam... Keby tá funkcia mala meno takéto, tak by som to mohol s tými apostrofmi, ale tá funkcia nemá žiadne meno, iba je priradená do tejto premennej. Tak v tejto premennej je funkcia. Takže teraz, keď to spustím znovu a obnovím, funguje to. No a ešte si môžeme ukázať aj čo znamená tá tretia metóda. To bola požiadavka z chatu, že čo urobí napríklad táto funkcia. Keď ukážem, tak zavolá callback a pridá k tomu ešte pole parametrov. Tak táto moja funkcia nemá zatiaľ žiadne parametre, takže keby som ju teraz takto zavolal, podobne ako pri tomto, tak by to nemalo fungovať, pretože tá funkcia očakáva ešte aj pole. Aj keď tom poli nič nie je, musím tam dať prázdne pole. A teraz by to už malo fungovať. Je to tam. No a môžeme tam nejaké tie argumenty dať. Takže dáme argument prvý. No a ten argument si môžeme nechať aj zobraziť. Môžeme to dať aj dovnútra. A jedna. No a zavoláme tú funkciu s argumentom. S
Zas tam dám nejaké emoji. Môžem tam dať Gina. Keď to uložím, tak by to pravdepodobne nemalo fungovať tak, ako očakávam, keď dám obnoviť. Tak vidíme, táto stránka nefunguje. Jednou chybou by mohlo byť to, že tu mám stále to prázdne pole, takže aj táto funkcia prijíma iba jeden argument. Tak dám sem čiarku, dolár a dáme parameter 1. Takže teraz ten parameter 1 pridám aj sem. Ešte stále by to nemalo fungovať tak, ako chcem. Obnovím stránku. Ale už je to len táto kozmetická chyba. To znamená, že nemôžu tu byť teraz obyčajné apostrofy, ale musím tam dať úvodzovky. Obnovím a už mám všetko, čo som chcel. To bolo využitie tej funkcie. Zavolaj užiacovskú funkciu spolom argumentov. To môžem tiež zakomentovať. Vrátim sa k tej mojej klasike. Len teraz tam musím pridať ten parameter. Malo by to fungovať aj takto. Po obnovení sa nič nezmenilo. Môžem použiť aj anonymnú funkciu, ktorú nepriradím do žiadnej premennej. Takže toto môžem dať preč. Skopírujem si to. Všetko aj s tým. A teraz miesto tohoto sem dám tú definíciu. Bodko čiarku dám preč. A dám to radšej všetko do jedného riadku, tak sa mi to páči najviac. Dúfam, že to vidíte. Posuniem to vyššie pre istotu. Takže tú funkciu, anonymnú funkciu dávam hneď ako argument. A toto je len obyčajný parameter. Takže môžem to aj posunúť o niečo vyššie. Komentáre môžem zmazať. Ešte vyššie. Dobre, uložím. No a vyskúšam, či to funguje. Aby bola nejaká zmena, pridám tam aj veveričku. Uložím to, obnovím stránku a naozaj všetko funguje. Takže je čas teraz si ukázať, ako to funguje v praxi v Laraveli. Takže teraz, keby som dal normálne otvoriť nový priečinok, open, a našiel by som si to Laravelko. Malo by to byť niekde tu. Tak vidíme, že mi zmizlo PHPčko. Ale ja to chcem mať aj Laravelko, aj PHPčko. Tak dám, že pridaj priečinok do pracovného priestoru. A vrátim tam späť to PHPčko. A teraz mám aj Laravelko, aj PHPčko. Potom ten pracovný priestor si môžem pomenovať a uložiť ho. Takže dáme file, ulož pracovný priestor ako a dám tomu názov
keďže je to na ravelko, dáme, že la PHP. Uložím a už mám pracovný priestor la PHP. Prejdem do toho Laravelka, zaujíma cesty a tu máme web PHP. A tu vidíme využitie callbacku v praxi. Máme tu fasádu, o tom až v kurze o Laravel, ale už som robil lekcie, ktoré vysvetľujú niečo z toho, čo fasády používajú, ako vlastne fungujú. Podležité je tu to, že tu máme tú metódu get, ktorá má dva argumenty. Prvým argumentom je cesta, to je koreňový adresár. A toto je to, kvôli čomu to všetkému robím, to je ten callback. Funkcia ako argument, je to anonymná funkcia a tá anonymná funkcia vracia pohľad. Pohľad to je časť architektúry MVC, Model View Controller. View je pohľad a Laravel využíva šablonovací systém Blade a ten pohľad sa nájde tam, kde sú pohľady, malo by to byť zdroje, tu sú pohľady a tu je ten pohľad a Blade, šablonovací systém. Ale ja to môžem jednoducho nahradiť toto všetko, zakomentujem si to, sa k tomu ešte niekedy vrátim a nahradím to jednoducho žiadnym pohľadom, jednoducho vrátim obyčajné emoji. Opäť, aby bolo väčšie, použijem tu aj jednotku. No a vrátim nejaké emoji. Emoji, dajme tomu tohoto robota. Uložím to a všimnite si, že ten callback nikde nevolám. To už má na starosti Laravel, na starosti to má ten route, to smerovanie. Ideme späť na webovú stránku, toto mám PHPčko. No a teraz to môžem zmeniť na Laravelko. Nemusím písať žiadnu koncovku, jedine napíšem Laravelko. A teraz prejsť na stránku Laravelko. A keď to zväčším na tú 500, tak vidíme využitie callbacku v praxi, mám toho robota. Takže tým som naplnil všetko, čo som chcel v tejto lekcii. Je čas vypariť sa. Majte sa.